myslí. A svojho služobníka na súd nevolaj, veď nikým živý je spravodlivý pred tebou. Nepriateľ ma prenasleduje, zráža ma k zemi, do temnôt ma vrhá ako dávno mŕtvého. Duch sa mi zmieta v úzkostiach, v hrudi mi srdce neravie. Spomínam si na uplynulé dni, o všetkých tvojich skutkoch rozmýšľam a uvažujem o dielach tvojich rúk. Vystieram k tebe ruky, za tebou vidím ako vytrhnutá zem. Rýchle ma vyslíš, Pane, nebo už klesám na duchu. Neskrývaj predo mnou svoju tvár, aby som nebol ako tí, čo zostupujú do hrobu. Čas ráno mi daj pocítiť, že si sa zmiloval nado mnou, lebo sa spolieham na teba. Ukáž mi cestu, po ktorej mám kráčať, veď moju dušu dvíham k tebe. Pred nepriateľmi ma zachráň, Pane, v tebe sa utiekam. Nauč ma plniť tvoju vôľu, lebo ty si môj Boh. Na správnu cestu nech ma vedie tvoj dobrý duch. Pre svoje meno, Pane, zachováš ma zaživé, pretože si spravodlivý, vyveď ma z úzkosti. Bo svoje milosrdenstve znič mojich nepriateľov. Zahub všetkých, čo ma služujú, veď ja som tvoj služobník. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva tebe, Bože. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo je večné. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kázali a obišli ma, v mene Pánovom som sa im zoprel. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Neumriem, ale budem žiť a rozpoviem skutky Pánove. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kameň, ktorým opovrhli stavitelia, uholným kameňom sa stal. Bol od Pána a je zázračný v našich očiach. Boh je Pána, zjavil sa nám, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Veľký vyznávať svätý Teodor. Ohnívý plameňom sa radoval ako na príjemnom banku. Dal sa spáliť ohni a bol pri nesmelých trojici ako sladký chlieb. Preje o modlitby Kriste Bože, spás naše duše. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Všetky tvoje tajomstvá, Bohorodička, sú nepochopiteľné a preslavné. Nedotknutá je tvoja čistota a panenstvo neporušené. Stáva si sa matkou bez muža, porodila si pravého Boha, prosmo za spasu našich duší. Pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť, úplne zmiz zo mňa moju vinu a očisti ma od hriechu. Vedomý som si svoje neprávosti a svoje hriechom stále pred sebou. Proti tebe samému som prehrešil a urobil som, čo je v tvojich očiach zlé.
aby si sa ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Naozaj som sa v neprávosti narodil a hriešného ma počala moja mať. Ty naozaj máš žarku v srdci úprimnom a v samote múdrosť zjavuješ. Pokrok ma i zopláza sa čistý. Umyná budem veľší ako snieh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zableskajú kosti, ktoré si rozdrbil. Ochráň svoju tvár od mojich hriechov a zodri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho svätého ducha. Nevráť mi radosť tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučí blúdiaci vo tvojich cestách a hriešnici sa k tebe vrátia. Bože, Boh mojej spásy, zbav ma čtvrtých preliatia a môj jazyk zajasa nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Veď ty nemáš záruku v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milovenú skrúšený. Bože, nepohľadaj srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu. Vybuduj múry Jeruzalema. Potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy. Potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Vodo prešiel ako po sluchu Izrael a zutekal pred zlobou Egypťanov a potom volal Bohu vysloboditeľovi nášmu spiev. Svetý veľkomučeník ten honor rozbohá za nás. Hľadím na teba, Teodor, ako na Božieho miláčika. Príď
vzájomnou oslavou, pretože si nepochopiteľne slovom porodila skutočného Boha a vznešenejšia si než prečisté mocnosti. Veľký vyznávať svätý Teodor, oni byť plameňom sa radoval ako na príjemnom vánku. Dal sa spaliť v ohni a bol prinesený Trojici ako sladký chlieb pre jeho modlitby, Kriste, Bože, spas naše duše. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, do svojho srdca prijal si Kristovu vieru a božky, a moc protivníka si zničil mnohotrpiacím mučení. Večne si bol korunovaný nebeským vencom ako víťaz Teodor. Teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Všetci, čo sme zhrešili, nachádzame ťa ako obranu a blahodarnú záchranu prečista. Ty si horlivá pomoc a spasa kresťanov, Matka Panna Mária. Neprestaň sa za nás modliť u Spasiteľa, aby nám daroval odpustenie hriechov. Modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty si všetko vykonal svojím slovom a zemi si prikázal, aby z nej vyrástli rozličné plody pre naše potešenie i ako pokrm. Ty si troch svojich služobníkov a Daniela krmených dobrotami semien v Babylone urobil krajšími, než boli tí, ktorí krmili Babylončania. Ty sám predobrý kráľ, požehnaj aj tieto semená s rôznymi plodmi a posväť tých, čo z nich budú prijímať. Veď sme ich tu predložili na Tvoju slávu i z úcty k svätému veľkomučeníkovi Teodorovi Tyronovi od Tvojich služobníkov a na pamiatku zosnulých zbožnosti a viere. Obdaruj dobrotivy tých, ktorí ich pripravili a konajú spomínanú pamiatku všetkým, čo potrebujú k spáse i radosťou z Tvojich večných dovier. Na príhovor našej prečistej vládkyne Bohorodičky Márie vždy Panny i svätého veľkomučeníka Teodora Tyrona, ktorého pamiatku si pripomíname, i všetkých Tvojich svätých. Lebo Ty požehnávaš a posväcuješ všetko, Bože náš, a my Ti vzdávame slávu Otcovi, ktorý nemá počiatku, spolu s Tvojim presvätým jednorodeným synom, i s Tvojim presvätým dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov.